Jo, čaute ľudia, vítajte u nového videa, som tu znova s Ropou. Čaute. No a dneska ľudia, budeme stavať nový shop na Poušni. Včera som hovoril, že bude tu obchod na potraviny, ale zistili sme, že sa to nevyplatí, takže tuto Ropa stáva tento krásny shop, má to už celé navrhnuté na Discorde. Tuto máte fotku, aké to je navrhnuté a ukážeme vám to potom na finálny výsledok. No a ja teraz musím ísť do Nedru pre Blaze Rody na Blaze Powder toto, lebo z toho sa v podstate vyrábajú tie potiony a tak. Takže preto musím teraz ísť aj magma, tie guličky, neviem už, jak sa to volá. To magma cuby také. No, magma cuby. Dobre, takže idem tam a Ropa tu bude zatiaľ stavať tento obchod krásny. Takže sme pri Nether portáli a sme pri Gamepowerom dome. Jak chcete vidieť tento celý svet ako tour, tak si kliknite na video, čo teraz dám hore do karty. Je to v podstate celý tour tohto svetu. A pokiaľ by ste chceli byť tiež na tomto serveri, tak mi napíšte do komentárov a určite na všetky komentáre odpovedám, takže sa nebojte. Idem do Nedru. OK, sme tu. Ale, jak vidíte, už tu máme cestičky, pretože už sme tu viackrát boli. No ja odtiaľ to prášim, lebo mohol som si zobrať Fire Resistance. Máme tu takú veľkú fortresku, ale musím nafarmiť aj týchto magma cubov. Dobre, sme už na tej fortreske. A ešte si to tak dobre nepamätám. Kurňa. Ja mám tento efekt. Dobre, zdechol. Budem muset chvíľku počkať, lebo... už je tu Blaze? OK. Kurňa, kámo. Dobre, chilluj. Yes, Blaze Rod, let's go. A pýtate sa, prečo nejdeme už rovno do endu, keď už máme Blaze Rody a tak? No pretože proste chceme počkať na vás. Yes, mám tu zlato, kámo, tam je ten traderský piglin, idem za ním, počkaj. Oh no, Gast. Sakra. Hej, bro, traduj. Áno, dobre, traduje, OK. Ukáž, čo mi dáš. Ty vole. Ešte jeden gold. Kurňa, kámo, ale... Tak tomu Gastovi v šibe. Kámo, hnusný Gast. Ty vole, actually low. Kámo, ja tu možno... No to čo sa to stalo, no? Pokračujeme, ale tento raz ideme zabíjať magma cube. Prišiel som o celý ironový armor a ešte veľmi veľa vecí. Mal som ironovú exu, ešte 2 pickaxy. Veľmi veľa vecí. Môžem kúkať na zozname, čo som všetko mal, ale mal som toho veľa. Aj goldy som prišiel, aj moje všetko proste, skoro všetko. Iba moje foldy ja som si nebral, to je múdre. Lenže ja idem byť múdry, idem si vypiť Fire Resistance, ktorý sme robili ešte z posledných Blaze Rodov, čo som ja nafarmil. A ešte máme jeden Fire Resistance a keďže chceme robiť obchod s potionami, takže si ho nebudem míňať, idem tam sám. Dobre, let's go. Nechaj ma. Dobre, magma cuby. Je toto veľmi nebezpečné, Ropa, poď do Nedru, kam, poď. Ja potrebujem tvoju pomoc.
Kamo, je tu No akorát, že ja si ešte rýchlo vykraftím novú sekírku. Ja už nemám hapka, kámo, skoro. A ja idem. nemám bloky. Ale ja tam dlho nechcem zdržať, pretože ja nehodlám tie studia. Kámo, ale plus, je to... Nie gas. Áno. Je to u Game Powera? Áno. Ten portál? Áno. Dobre. Poď sem pozrieť, kámo, mňa tu atakuje zase gastovka a nejaký magma cube. OK, už idem. Máš nejaké žranicu? Počkaj. Ja ti dám. Poď máš chleby. Ale díky. Taký súporný ja som. Ľudia, to sa zdá ľahké, ale to vôbec ľahké nie je tento nether. Kámo, toto je úplne Ohio. A na láve ich nemôžem zabíjať, lebo vždy, keď ich zabijem, to padne dole. Nie, nezdochni, prosím ťa. No. Idem. Máš žranicu ešte? Aha, tu máš. Díky. Toto som urobil bezpečné okolie portálu. Hej, dobrá. Kámo, ale chápeš, že tí magma cube sú také kakanky? OK, ľudia. Tretí pokus alebo koľkatý. Túto ropa mi dobre pomáha, lebo mi dodáva jedlo. A je to mega pomocné, takže ideme na to. Skoč si. Kamo, čo akože sa plázíš? Čo čumíš? Čakal na ten moment, keď sa začne milovať, to je jasné. Ježiš, to je kakao! 6 hours later. Ďalší klos, ty kokos. Kamo, čo ten bro spravil? On proste skočil bungee jumping z toho bloku tam takto. Yes, mám tú guličku. Jasno, to je super. Ideálne by bolo dosť dreva. Ešte pár skúsim, no. Táto kakálko. Yes, ďalší. Mám super. Ďalšie. Dve, kamo. Ty vole, teamwork normálne ich. Oni majú aj teamwork. Pomoc, Rastio. Ja som ďaleko. Ne, prosím. Polapka! Keď skúsim ti vyhodiť nejaké bloky. Opa. Ažka, nie, to nevyšlo. A dobre, to pôjde. Mám ho. Let's go, kámo. Pol hapka, bro. Ozaj healy ti musím dať, tu máš. No, okej, díky. Ty vole. Kámo, to je neuveriteľné, ak som to klačol. Ok, ideme už odtiaľto preč. Ty si úplne klačol toto, kámo, túto situáciu. Tam zíde. A tu je netherwart blok, ten by sa mohol... Ja mám netherwarty toč. OK. A tu máš čest. Mám tam veci zácne. Aj blaze rod zoberieme. Či auta nepotrebujem. Ten zoberiem ho. Aj ten jeden fire resistant zoberiem. OK, aj flaštičky. Mám máš? jednu iba. Mám iba jednu, ale mám nejaké sklo. Spravím. OK, takže poďme sa kúknuť, aký progres tu spravil ropa. Zatiaľ, čo som ja zdechyňal v nedri. OK, pekné. Oh yes. Nice, pekný shop, extrémne. A to už je hotové, či nie? No, ešte vnútri detaily treba a dobískujú. Už prakticky je to hotové. Ale ľudia, ideme dvaja teraz do nedru aj s ropom, takže uvidíme, čo sa nám stane. Teraz už nezdechneme nikto. Hádam, no. Bacha, na tých mostoch sa spawnujú magma cubovia. Ty kokos! Máš. Mám to! Máš. Au! Teraz, mám šitom. to koľko ich tu je? Au! Ja cez polovejte obrazovky nič nevidím. A ja, kámo. Ty horíš vlastne, no. Horím. Ty, au, kurne. Preto. Dobre, máme Au! Oni dávajú damage. Jak šlag, ale. Keď sú tam za muríkom, sa im fajti, čo? Pozor, gast, bomboklad ide zas. Kde? No nič.
Je bomboklad. Bomboklad nie. No, bomboklad tu strelí a je po nás. Ja som Kámo, ja som padol do jednoblokovej ďúry. No Úplne nič. dole. Už po mne strela. Tak ja už som v bezpečí. Ja som ho zabil s tým vajcom skoro, kámo. Ja som ho trafil. To jaké kombo! On mi dal plné kombo, pomoc. On mi dal strieľanie. Spavli zase zakrtle čevapčiči. Čo? Farbu jak čevapčiči. Kámo. Tam veľký, poď za mnou, tam veľký. Ja som to dal waterbucket, no asi ťažko. Ja zdechnem ako. Za 200! Ja nič nevidím cez polku obrazovky. Mám? Mak. Dobre. Fire resistance. OK. Pomoc, šikanujú ma tu. Pomoc. Aj mňa. Ja sa kúpem v hlave. Čo je? To je jaká šikana toto? Kurňa, vidím ohýňok zasa. Môžem na ňom opekať špekačky. Koľko máš tých magmálnych? Jeden. Ten bomboklad. Šmeloun! Mám ho. Mám toho To je blaza. marshmallow, ktorý je opäť slepý. Čo? Jaký marshmallow? Toto je najviac Tomáš, trap vodička. Kúpiť. Čo? Kámo, dostanem žltý dolár. Za čo? Za Tomáša? No nič. Počkaj, ja ho vylákam preč z hlavy. Get out! To padná aj tak... Zabil v hlave. Ale veď, ale to padá z tých stredných. OK, ľudia, sme naspäť z Nedru. Spadlo mi nahrávanie, pretože som mal málo miesta na disku, takže trošku sa to seklo, proste vypadlo to. Ale ukážeme vám, čo sme tam nazbierali zatiaľ. Skoro sme tam znova umreli, lebo tí magma cubovia. Zatiaľ máme toľkoto veci, akože celkom v pohode. A zatiaľ robíme iba fire resistance, ale máme ingrediencie na veci iné. Bude tu night vision, bude tu strašne veľa vecí, aj hádzacie, aj picie poušný. A pokiaľ by ste chceli byť aj vy na tomto serveri, tak mi napíšte do komentárov. A ja určite každý komentár prečítam, takže sa nebojte. A vidíme sa u ďalšieho videa a čus! Ahojte.